Čaute, tu Alica, head roaster z Rebel Bean a nedávno som prešla dvojdňovým maratónom skúšok, vďaka ktorým môžem teraz hodnotiť svetové šampionáty v príprave kávy. Čo bolo na skúškach najťažšie? Asi debrief. To je feedback, ktorý som musela dávať z očí v oči súťažiacemu, ktorý nevyhral o jeden bod, no a proste tam bolo veľa emócií. Senzorika. Veda alebo intuícia? Oboje. Idú ruka v ruke, no dôležitý je však spoločný kávový jazyk, ktorému rozumie celý svet. Najväčší hriech pri kávových koktejloch. Keď to nechutí dobre. Keď tomu chýba balans alebo zle vyšejkuješ smotanu na írsku. Čo sa teraz zmení v pražiarni? Chcela by som všetky moje skúsenosti odovzdať našim baristom a okrem toho mám papier na to, že som judgy bitch.